Si počul? Čo? Aha, to sa mi zdalo. Počkať, čo je tu? Neviem, že niekto? Nikto tu není. Nevadí. Počkám. Za hodinu. Dobrý, nemáte nejaké peniaze alebo niečo? Nechcete vodu alebo jedlo, niečo také? Vodu. Počkajte. Páči. Chcete aké jedlo? Neviem. Môžete si tuto sadnúť a niečo vám prichystám. Páči, tu máte túto kúpisku. Hádam, či si najete. Počkajte chvíľku. Tu vám dám nejaké peniaze, aby ste si mohli kúpiť lepšie oblečenie alebo niečo dobré. Vy nechceš ešte kávu? Dobre, čaute, Davi. Ja dneska to bola fúška. Už idem doma. Ok, pane, poďme si pre vás kúpiť nejaké oblečenie. Pane, počkajte. Nemáte moc peniazí. Poďte aj na vlasy. Pane, máte akú prácu? Ja som youtuber. Ja nemám žiadnu prácu. Chcete sa nejako zamestnať? Viete, prečo mám túto masku? Lebo ja akože som zahalený na YouTube a ešte som ako taký spevák. Môžeme ísť do môjho domu. Na 15. To sú nejakí susedia, neviem, čo tam robia. Dobre, poďme. Niekto tam, neviem, zomrel. Poďme rýchlo. Tí susedia pôjdu za nami, ak ich poznám. Takže toto je môj herný setup a ja idem točiť. Dobre ľudia, takže poďme na to. Musíme ho zabiť. OK, for a second. OK, ideme na to. Dobre. Ak sa ti videjko páčilo, tak like, odber a čau. OK, ja som to otočil, dám si tam masku. Chceš niečo na jedenie? Tuto môžeš spať. Ja tu nespávam, ja tu iba ako moje štúdio. Takže niekedy, hej, ale... Kamo, tak ja sa idem ostrihať a zatiaľ čau.